Máme vlastne poslednú časť bloku číslo 3 a ja by som poprosila, aby sem ku mne prišla pani inžinierka Zuzana Smolková zo spoločnosti Revitalstav so svojou prednáškou, ktorá vám teda povie viac o kľude z balkóna s 2/3 hlasov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak, prajem vám príjemný deň ešte. Takže moje meno je Zuzana Smolková a odprezentujem vám informácie, ktoré už určite väčšina z vás zaznamenala, keď sa urobila novela zákona o vlastníctve bytov a nebytových priestorov, kedy sa zmenilo a jasne zakotvilo to, že na montáž prefabrikovaných lodží alebo balkónov nepotrebujete 100% súhlas a postačia vám 2/3. Je to presne ukotvené v paragrafe 14b odstavec 2 písmeno F a hovorí o tom, že vlastníci prijímajú rozhodnutie 2/3 väčšiny hlasov všetkých vlastníkov bytov a nebytových priestorov, ak v dome hlasujú o stavebnej úprave, ktorou vznikne nová spoločná časť domu, nové spoločné zariadenie domu alebo nové príslušenstvo, alebo zanikne spoločná časť, spoločné zariadenie domu alebo príslušenstvo. Často sa s tým spája slovíčko prístavba, keď sa hovorí o vybudovaní nových balkónov alebo lodží. A všetci sa riadia alebo si hovoria o tejto vete. Je časťou stavby, o ktorú pôdorysne rozširujeme doterajšiu stavbu. Pekná veta, ale pre interpretáciu tejto prístavby potrebujeme riešiť ďalšie vyhlášky, normy, kde je presne uvedené, čo vlastne znamená prístavba. A keď si prečítate tieto všetky vyhlášky STN, je tam jasne uvedené, že čo vlastne pôdorys vymedzuje, že je to vonkajší obvodový zvislých konštrukcií uvažovaného celku budovy, podlažia alebo ich časti. V prvom podlaží sa meria nad podnožnou alebo podmurovkou, pričom sa izolačné prímurovky nezapočítavajú. Pod tým je napísané, čo sú zvislé konštrukcie. Zvislé konštrukcie sú stavebné konštrukcie budované vo vertikálnom smere. Ich úlohou je prenos zaťaženia ostatných konštrukcií a svojej vlastnej hmotnosti do základov. Majú nosnú úlohu. Pár slovami, sú to obvodové steny bez vystupujúcich častí. Tieto dve vyhlášky, ktoré som uviedla, vám hovoria presne o tom, že v prípade, že balkón alebo lodžia je do 1,5 metra, v zmysle týchto dvoch sa do zastávanej plochy nezapočítavajú a tým tieto priemety sa nezapočítavajú ani do pôdorysného rozšírenia a každý balkón a lodžia, ktorá má do 1,5 metra a nemá pevný základ, nie je spojená s pôvodným terénom, nie je prístavba. Tu sú základné informácie o tom, že prečo 2/3 súhlas ako správca viete, že je dôležitý. Je to dôležité hlavne preto, že zabezpečuje sa väčšina hlasov, čiže väčšina bytového domu je o tom informovaná, pretože sa mení vonkajší vzhľad bytového domu a vlastníci to potrebujú vedieť. Kvôli tomu sa uchránia aj konflikty medzi jednotlivými vlastníkmi v bytovom dome a rozhodne o tom 2/3 súhlas a tým je to vyriešené. Mýty, ktoré sú najčastejšie, niektorí vlastníci si myslia, že za to, že to oni chcú, ostatní už musia len odsúhlasiť a ten najdôležitejší je o tom, že to je prístavba. Často sa stretávame s tým, že sa rozpráva o statike. Bez statiky sa ani nejde do nejakej realizácie, do nejakej montáže, do budovania týchto prefabrikovaných lodží, ktoré poskytujeme. A bez statického posudku ani nepostupujeme, ani nevypracovávame projektovú dokumentáciu. Stačí mi súhlas susedov z poschodia a vchodu. Niekto si mylne myslí, že ak je viacchodový panelák a ide sa riešiť len jeden vchod, tak to vyrieši ten jeden vchod, ale vy ako správcovia určite viete, že toto nestačí.
A tak ako je aj informácia o tom, že niektorí si myslia, že je to ich loďia, nie je to ich loďia, je to spoločná časť bytového domu, aj napriek tomu, že musia vložiť vlastné finančné prostriedky v niektorých bytových domoch, kde si to nevedia prefinancovať či už úverom cez Komerčnú banku alebo zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tak tu je len zhrnutie toho, ako viete, že jeden hlas je platný za jeden byt. Nezáleží, či ten byt je jednoizbový, trojizbový, či má 50 m2 alebo 110. Každý hlas je platný. A tu je len zhrnutie toho celého, že montážou našich loďí sa pôdorys bytového domu naozaj nerozšíruje a stačí, tak ako je vsunuté od 1.1.2025, tento paragraf 14b odstavec 2 písmeno F. Predtým tu boli spomínané ako správcovia, že máte nejaké špeciálne typy, ktoré sú či už v zamestnaní, ale takisto to poznáte aj na schôdzach. Také tie štandardné typy vlastníkov sú tí, ktorí vám podpíšu, dôverujú, vedia, aký ste, že pre nich robíte maximum. Potom sú takí tí internetoví právnici, ktorí prekrútia všetko, aj to, čo je pravda. Snažíte sa im to vysvetliť a tak či tak musíte čeliť ich právnym verdiktom, ktoré si oni naštudovali na Modrom koníkovi napríklad. A tretie, alebo AI, presne tak. A tá tretia skupina, taká tá klasická, aj v šesťbytovke sa vždy nájde ten jeden nespokojný, ktorý pomaly prekrúti všetkých ostatných, lebo on si myslí, že keď on nespokojný, musia byť všetci. Tu máme zhrnutie praktických dôvodov, že prečo zaobstarať túto lodžiu. Je to zvýšenie hodnoty nehnuteľnosti. Cena lodžie vám niekoľkonásobne zvýši oproti cenu, ktorú za ňu zaplatíte, cenu tejto nehnuteľnosti. Nie každý má možnosť mať záhradku a môže si pestovať rastlinky, také, čo sú aj povolené, hlavne teda. Je tam viac úložného priestora v týchto lodžiach, pretože základný rozmer máte 3,60 x 1,45 m, čo je 5,2 m2 a pre niekoho je to pomaly izba. Tieto lodžie, pokiaľ si urobíte zasklenie, môžete ich v zimných mesiacoch ideálne využiť ako zimnú záhradu. Sú miesta bytových domov, ktoré sú na miestach, kde je naozaj veľmi veľa fúka a kde je veľa dažďu. Či v Bratislave, Dubravka, alebo teda aj iné časti Slovenska určite, ktoré majú veľmi veľa vetra. A je to oveľa väčšia ochrana aj toho bytového domu ako takého, aj tých ostatných častí bytového domu. Je tam veľmi veľké súkromie, pokiaľ rozhodnete sa či už pre hliníkové zábradlie, ktoré býva z mliečneho skla a nie je tam vôbec žiadna viditeľnosť donútra, ale máte väčšie presvetlenie, alebo ostanete v klasickom betónovom štýle a máte to už úplne chránené. Takisto montážou týchto balkónov, lodží, máte zvýšenú tepelnú izoláciu bytu, pretože pokiaľ už len urobíte túto konštrukciu, tak sa vám posunie tepelný most a všetky veci s tým spojené. Na hlučných miestach vám to zníži takisto hlučnosť z ulice. Tu máte kontakty na mojich kolegov, obchodných zástupcov v jednotlivých regiónoch. Na nich sa môžete kľudne obrátiť s akýmikoľvek otázkami, keby ste čokoľvek potrebovali zodpovedať, sú vám k dispozícii. Ako sa hovorí 24/7. Uvidíte, vyskúšajte, možno budete úspešní. Tak, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ostalo mi 6-7. Ďakujem.